Budenčo z Košice majú teda dve nové hráčky, keď presnejšie by bolo asi povedať jednu novú a jednu staronovú hráčku. Takže skúsme sa najskôr samozrejme odraziť od tej našej hviezdy, od Zuzany Žirkovej, ako sa to vôbec podarilo, že teda sa vracia na palubovky a že sa vracia v žltomodrom drese. Tak keď sa vrátim trošku v čase, pred začiatkom minulej sezóny sme boli so Zuzkou dohodnutí, že bude v našom drese pôsobiť, dokonca si kúpila aj tenisky, v ktorých dneska trénuje a našťastie príjemná záležitosť a narodenie Dorotky jej v tom zabránilo, ale myslím si, že obaja sme už vtedy vedeli, že je proste otázka času, kedy sa ona v našom drese objaví. A ja určite chcem poďakovať to, že sa vrátila skôr, ako to bolo nejak plánované, pretože cíti, že klub potrebuje pomôcť a preto je tu možno pár mesiacov skôr, ale myslím si, že ten návrat prekvapujúci nie je. Na druhej strane predsa len prichádza po vyšeročnej pauze, takže aj tie očakávania, či už zo strany vedenia, či už zo strany trénerov, ale aj fanúšikov, by asi zo začiatku mali byť opatrné, budú opatrné? Tak myslím si, že Zuzka je veľmi rozumná na to, aby si vedela ten svoj návrat naplánovať tak, aby sa cítila komfortne, aby proste aj tie očakávania, ktoré bez ohľadu na to, že všetci vieme, že mali by byť trošku nižšie, každý samozrejme od nej očakáva výkony, na ktoré u nej každý bol zvyknutý, takže určite tu je zbytočné hovoriť o nejakom hazardovaní s menom, lebo to je pokaziť, určite nemôže nejaký slabý výkon a ona cíti, že potrebujeme pomôcť a čo ju poznám a myslím si, že ju poznám celkom dobre, jej podstatné veci sú v srdci a ona tento klub v ňom má, takže tam nám veľmi pomôže. Kedy by sa mohla pripojiť k týmu, pretože mám na mysli takéto plnohodnotné a samozrejme najmä zápasové pripojenie, pretože ona sama ešte zatiaľ ako si váhala, alebo teda nebola si istá tou odpoveďou, takže aké sú očakávania od Dana Jindrichovského v tomto smere? Tak určite my toto rozhodnutie necháme plne na ňu, čiže keď ona povie, že chcem hrať, tak my ju veľmi radi zapojíme a v prípade toho, že ona sa nebude cítiť, nikto ju do toho tlačiť nebude, ale myslím si, že jak ona, tak my vieme, že pre nás najdôležitejšie zápasy sezóny sú 6. a 7. marca vo Final Four Stredoeurópskej ligy, respektíve od 11. do 19. play-off Euroligy. K tomuto datumu vlastne smeruje tá naša príprava, ak sa Zuzka nebude cítiť v poriadku, nikto sa na ňu hnevať nebude. Prelaďme teraz smerom k Linete Kaiser. Nová hráčka, naozaj úplne nová. Ešte v Európe nikdy nepôsobila, zatiaľ mimo Spojených štátov amerických bola len v Južnej Kórei, takže aj pre fanúšika európskeho a slovenského obzvlášť exotický zjav. Čo môžeme o nej povedať, pretože u nej tá situácia bude iná. Ona by mala naskočiť do toho kolotoča tak rýchlo, ako to len bude možné. Tak určite treba najprv povedať, že očakávať od nej, že plnohodnotne nahradí Planet Pearson by bolo naivné, pretože z Planet nám odišlo z družstva nielen obrovské množstvo kvality, ale odišlo nám srdce a odišlo nám aj rozum, pretože Planet jednak skúsenosťami, jednak svojou obrovskou hráčskou kvalitou držala toto družstvo medzi tými najlepšími, pretože v nej sme mali tú osobnosť svetovej triedy. Linet je hráčka, ktorá v Európe bude pôsobiť prvýkrát, má za sebou vynikajúcu sezónu v Koreji a ja ju poznám veľmi dobre z univerzity Maryland, pretože na tejto univerzite vyrastlo za posledných 5 rokov 7-8 hráčov svetovej triedy a my sme chvíľu mali možnosť spolupracovať s Crystal Langhorn, ktorá pôsobila na tejto univerzite a hrali proti nám hráčky ako Shea Doron, Marisa Coleman, Kristy Tolliver, ktoré všetky pôsobili na tejto univerzite u vynikajúcej trenérky. Už prvé tréningy naznačili, že ona, čo sa týka basketbalu, vie strašne veľa. Ale čo jej chýba, sú určite skúsenosti a žiaľ, my sme sa dostali do takej situácie, že nemáme veľa možností nakúpiť nejaké veľmi skúsené hráčky, takže musíme sa presadiť nejakou mladosťou, dravosťou a skúsiť prispôsobiť tie herné systémy práve týmto dievčatám. My stále máme rozohratú sezónu dobre, takže ten zápas so Skijom nám ukáže, aké ambície môžeme mať na tie najťažšie zápasy, ktoré nás čakajú v marci. Ešte krátko ku Linete Kaiser, je to hráčka na klasickú peťku, alebo skôr teda tá štvorka, čiže niekde medzi krídlom a pivotom?
Ja si myslím, že ona je skôr štvorka, pretože má vynikajúcu strednú vzdialenosť, čo sa streľby týka, má výborný doskok, ona je fyzicky veľmi silná. Myslím si, že už aj Tiana Krivačevič, aj Žofy Ruščaková na tréningoch pocítili tú hrubú silu, ktorá ona nám prináša. A verím, že práve tam, kde v posledných zápasoch sme veľmi horeli, a to je práve na doskoku, nám veľmi pomôže. Teraz možno predbehneme, ale týmito dvomi pohybmi v kádri sú uzatvorené tie zmeny, ktoré v uplynulom čase postihli teda družstvo a zostavu Good Angels Košice, alebo ešte predsa len je tam nejaké to miesto, ktoré by ste obsadiť chceli? Určite by sme chceli obsadiť. Veľmi radi by sme podpísali nejakú kvalitnú európsku pivotku na to, aby tie ambície naše mohli byť vyššie, pretože v prípade toho, že sa nám podarí uspieť v tom euroligovom play-off. Myslím si, že by sme išli na ten záverečný turnaj v veľmi mladučkej a hlavne nízkej zostave. A to, či sa nám to podarí, je veľký otáznik, pretože za posledný týždeň nám zlyhalo už nejakých 11 možností a to, čo je k dispozícii, určite my podpisovať nebudeme, pretože nebudeme tým mladým našim hračkám zaberať to miesto, čiže musí to byť hračka, ktorá bude prínosom. Máme na to do 28. februára čas, ale reálne to nevidím nie z hľadiska toho, že by sme nechceli, skôr z hľadiska toho, že to, čo by nám pomohlo, je mimo našich možností.